Uvedením nového čokoládového výrobku značky Risuľa na náš trh sme navštívili niekoľko predajní potravín v snahe porovnať záujem zákazníkov o bežnú čokoládu a o čokoládu Risuľa. Ako máte možnosť vidieť z našich záberov, spočiatku záujem o Risuľu nebol takmer žiadny. No, čo sa týka konkurenčného výrobku, teda bežnej čokolády, necháme na vaše posúdenie. Tak ako v rozprávke s volaním Kráľ nahý, i tu dieťa otvára oči ostatným s volaním Mňam Risuľa. Každý sa už tomu chce. Ten chýr letí do ďaleka. Čokoládu nikto nechce, keď je v nej len pohár mlieka. Tá správa letí kade tade, začuli ju kravy z hýbla. A tak máme v čokoláde mlieka vždy viac než pol kýbla. Vďaka Risule a všetkým kravám z hýbla je v tejto čokoláde viac mlieka než pol kýbla. Tak koľko si prajete? Tak ja neviem, koľko mi vyjde. No, veľa toho nebude. Uvidíme, koľko trafím. Tak, čo myslíte? Koľko trafil? Tipujte a vyhrajte. Nevešajte hlavu, nevravte, že je to v kýbli. Tipujte a vyhrajte Vianoce s Risuľou na hýbli. Zástupca firmy Risula SRO a prišiel som vám ponúknuť náš nový výrobok. Mliečnú čokoládu Risuľa. Risuľa 3 druhy. Beriete alebo neberiete. Cena je preškoda, 25,50 za kus. No dobre, beriem. Trošku nech zľaví. Tak, 25,40. Tak 25. Dobre, tapnime si a tykajme si. Tak nachádzame sa v obchodnom supermarkete Mivida a kupujúcich sa chceme opýtať, ako im chutí náš nový výrobok, čokoláda značky Risuľa. Čokoláda Risuľa? Toto je z melasov, to je není bohvie čo? Ale táto zosiložil čertovsky dobrá. Čertovsky dobrá, čo poviete na Risuľu s vôňou domova? No, to by som teda nejedol. No, to boli brucho. Ďakujeme. Prejdi na mňa. Tak ja by som chcel povedať niečo k výrobe a vôbec k novému výrobku Risuľa, ktorý naša firma uviedla zrovna dnes. Môžete si pozrieť, tu je dnešný termín, to je 17.2.96. Uviedla tento výrobok na trh. V zápäti na to nás firma, ktorá vyrába čokolády Milka, obvinila z krádeže, pretože údajne sa vraj ten obal nejak Risuľa a Milka veľmi podoba. Čo by som chcel hneď vyvrátiť, preto chcem povedať, že ak sa jedná o krádež, tak ide o krádež opačnú, pretože Risuľa, ako je známe, keď si položíme otázku, že kedy vlastne Martin Kukučín napísal rysavú jalovicu, tak vtedy vlastne sú počiatky našej čokolády a vďaka teda februáru 48 musela naša výroba akože byť zastavená a obnovili sme ju zrovna dneska teda. Takže Risuľa je pôvodný a oni okopírovali od nás túto Milku. No a ešte, keby som teda mal povedať, že detaily, vyvážame ju teda do Anglicka, hej, Slovensko to je doma, Čechy, mlečná čokoláda z hybelského mléka, do Polska najdelikátnejšia čokoláda z mlieka hybelského a extra finom hybelsi tej čokoláde, to je k našim južným susedom. Takže Risuľa zatiaľ v troch verziách pripravujeme aj ďalšie, o čom budeme zákazníkov včas informovať. To si nevšimajte. Vašim mužom chutí whisky. Sú spokojní a zdraví a vedia, čo chcú. Chcú whisky, najobľúbenejšiu potravu pre mužov na svete. Whisky je plná vitamínov a minerálov, ktoré potrebujú každý deň.
Muži inštinktívne vedia, čo je pre nich najlepšie. Muži by kupovali whisky. Keby mali peniaze. Není peňazí. Celý život dávať to najlepšie. V čase šťastia, lásky a radosti. Život daj to najlepšie. Počas práce, hry aj odpočinku Mars prinesie vám peknú chvíľku. Mars je plná výborného tabaku. Tabaku, ktorý vám dodá energiu. Je plná neopakovateľnej chuti nikotínu a výborného, poctivého dechtu. To je kombinácia pre každú situáciu. S cigaretou Mars vám bude vždy dobré.